Bejbou. Nerob. Si to nájde frajer, budeš mať bejbou. Čo? Si to nájde frajer a uvidíš. No a čo? Môj frajer. Som s bejbou. S bejbou, to je jak so ženou. Hen. Aspoň píše. Ty to zvažil sa bráda. Nerob. Kaž. To je naša popísaná pizza. Máme popísanú pizzu. Popiči pizzu máme. Popiči pizzu máme. Bejbo sa smeje. Jesus Christ. Nás vidí jak Big Brother. A je to piči. Musíme to natočiť. Je to na piču, lebo som to dojebal. Ináč, Romy, vieš o tom, že pôjdeš na YouTube? Nezatancuješ niečo nosom? Ne, nosom neviem. Ja viem na Mihalnicách. Ukáž. Ukáž, oko? Čo je za Mihalnicách? A ja viem Mihalnicu. Tancuje? Ja sa postavím na Mihalnice, zatancujem. Jaj? To sa dá? Jak to my sme slúšali? Neviem, no, si to milové sa natočili takú menšiu choreografiu. Jaj. Zatancujete mi ju? Na to máme natočené. Na súťaž, pardon. Mňa svrbí zadok, lebo ja mám pančuchy, oni sú také,